Zaujímavé pre mňa je, že som po niekoľkých poviedkach prečítaných zistila, že písať vie strašne veľa ľudí. Neviem, či to je spôsobené tým, že humanitné vzdelanie je ľahko dostupné a že v porovnaní napríklad, ako to bolo pred 60-70 rokmi, kedy študovali len, vždy sa proste dostali len pár študentov z gymnaziálneho ročníka na štúdium humanitných predmetov, tak teraz je to bežné. Zistila som, že asi každý učiteľ slovenského jazyka, etiky, estetiky by dokázal napísať knihu. Neviem, či by dokázal napísať divácku knihu, ale myslím si, že by vedel napísať útvar, ktorý úplne legitímne môžeme nazvať, že je to beletria. A tým chcem povedať, že číta sa to dobre. Že tie poviedky sú, že to nie je školský sloh, sú rozmyslené, majú hlavu, petu a jadro samozrejme. Sú napísané dobrou gramatikou častokrát a vidno na nich, že ich písateľ má veľa toho načítaného, čo je veľmi dobré. Samozrejme sú tam poviedky, ktoré sú slabšie a sú také, ktoré si myslím, že napísali profesionáli. V tom najlepšom úmysle to hovorím. Je to žáner, ktorý sa číta dobre, hlavne preto, lebo ten žáner má teraz zelenú. Vyrástlo strašne veľa autorov, myslím svetových autorov, ktorých číta celý svet a sú to autori žánru fantasy. Ja by som si strašne prijala, aby minimálne jedného svetového autora dalo svetu aj Slovensko. A bola by som veľmi šťastná, keby to boli aj laureáti ceny fantázie. Ak môžem hovoriť úplne konkrétne, tak sa mi strašne páčia poviedky, ktoré sú situované na Slovensko a ktoré sú situované do Bratislavy napríklad, lebo v Bratislave žijem. Taká je poviedka Kladivák. Slováci potrebujú vlastnú kultúru v tom zmysle, že nielen cítiť, že to je naše, ale aj cítiť, že rozumiem tomu priestoru, časopriestoru, v ktorom sa to odohráva. Aj preto slovenský film nikdy nebude mať konkurenciu. Nech bude akýkoľvek nedokonalý, ale slovenský je náš. To isté je slovenská hudba. Hudba, ktorú si môžu ľudia spievať a tým slovám rozumejú, nikdy nebude mať konkurenciu so svetovou formou. Je to žáner. Slovenský film je žáner, aj slovenská literatúra je žáner. Poviedky, ktoré sa nehambia za to, že sú naše, ktoré možno používajú bohatú slovenčinu alebo inak narábajú s archaizmami, v ktorých je cítiť, že autor si užíva slovenčinu, že autor si užíva, že hovorí, že píše slovenským jazykom a ktorý si užíva to, že nechá svoje postavy hýbať sa v našom časopriestore, tak tie poviedky majú pridanú hodnotu. Cítim z tých poviedok, že niektoré sa snažia byť filmovými poviedkami. Filmová poviedka je vlastne predstupeň filmového námetu. A ja sa k tým poviedkam staviam veľmi opatrne preto, lebo napísať kvalitné slovenské sci-fi alebo fantasy je problém iba toho, čo máte v hlave a času, za aký to napíšete. Ale problém fantasy filmu, slovenského filmu je obrovský. A ten problém je nezrealizovateľnosť. Takže
nechcem si hovoriť pri tých poviedkach, z tohto by bol dobrý film, preto by nebol. Lebo tak ako Slovensko nikdy nevyvinie systém, ktorým by sme lietali do kozmu, tak nikdy slovenský audiovizuálny priemysel nezaplatí fantasy film. Takže hovoríme o poviedkach a sústreďme sa na dobrú literatúru. Najčastejší problém, ktorý som v tých poviedkach videla, bol, že písateľ, autor má strašne rád ten žáner a pri písaní vlastne zažíva rozkoš už len z toho, že sa celý ponorí do svojho časopriestoru, ale výsledok je, že tým stranám vlastne chýba príbeh. Sú tam úžasné opisy prostredia, atmosféry, vôni, strachu, napätia, niečo, čo nás presahuje, ale keď som to dočítala, tak som vlastne nevedela, že čo to bolo. A druhý problém bol vlastne nepochopenie toho, že čo to je poviedka. Stretla som sa s tým, že ako keby chcel autor tému, ktorá by si možno zasluhovala 200-300 strán, rýchlo natisnať do 10-20 a výsledok je, že mala som pocit, že už má napísanú nejaký románisko doma a teraz toho len rýchlo povytrhal čosi, polepil to dohromady a vznikla poviedka, ale to poviedka nie je. Tých dokonalých poviedok tam je zatiaľ, čo som to čítala, málo, ale sú. Musím povedať, že sú.